Dobrý deň, u nás v nákupe sme riešili za posledné 3 roky extrémne problémy s dostupnosťou materiálov zboží vo fotovoltaike. Sme globálny distribútor, tak sa nás to týka po celom svete. A to, čo sa v tomto sektore stalo, na to sa nedalo pripraviť. Takže náš vlastne prístup musel byť inovatívny a nájsť metódy a spôsoby, jak sa dostať k zboží a vlastne zaručiť nejakú dostupnosť pre zákazníkov, pretože ceny extrémne klesali a museli sme nájsť spôsoby, jak sa k tomu zboží dostať. Namiesto toho, aby sme fungovali podľa štandardného distribučného modelu, že držíme veľké sklady a dostupnosť pre všetkých, tak sme museli sklady limitovať, obmedzovať a tú dostupnosť nahrazovať z alternatívnych zdrojov. Vytvorili sme trojitý systém sourcovania, máme priamo výrobcov, iných distribútorov a marketplace a do toho sme zapojili AI a ďalšie digitálne nástroje, ktoré nám dokážu v reálnom čase vyhľadávať dostupnosť zboží, ktoré potrebujeme, ktoré máme ceny a vlastne týmto spôsobom sa dostávame k dostupnosti zboží, ktorú sme neboli schopní držať na sklade a vlastne pre tých zákazníkov máme všetko vlastne dostupné v momente, kedy potrebujú. Najväčšou výzvou bolo zjednotiť data, ktoré získavame, pretože je to z ostatných e-shopov, je to z rôznych cenových nabídiek, ktoré dostávame, je to v tabuľkách, vo Wordoch, rôzna forma dát, takže zjednotiť, aby sme vedeli, že sme našli to, čo potrebujeme a v tej chvíli to prepojiť s tým, čo potrebujeme a čo hľadáme. Takže máme na to nástroje, AI a rôzne digitálne nástroje, skripty, ktoré sa púšťajú automaticky, ktoré nám to uľahčujú a vlastne ten prínos pre firmu a pre nákup je v tejto chvíli obrovský. Takže dokážeme sa dostať k niečomu, čo by sme inak nedostali. Ohľadne dopadu na našu firmu alebo na nákupné oddelenie, tak tá úspora je primárne v čase, pretože manuálnu činnosť jednotlivého nákupčího sme boli schopní nahradiť a dať mu nástroj digitálny, ktorý veci urobí za neho, osloví a poptá tie zdroje, kde to zboží môže byť dostupné. Nemusí to robiť ručne, nemusí to vyhodnocovať, vráti sa vlastne k nemu nejaká forma vyhodnotenia, ktorú on potom spracuje a dotiahne. Čo sa týka prenositeľnosti a univerzálnosti, tak náš systém je univerzálny dostatočne na to, aby to mohli využívať ostatné firmy. Každopádne vývoj je interný, tak ten nástroj není ucelený k dispozícii pre všetkých okamžite, náš interný vývoj, ale myšlienka je prenesiteľná, aplikovateľná na všetkých.